Tento rozhovor sa bude niesť v znamení hesla Spojme sa pre dobrú vec a podporme náš tím. Dodám len toľko, že ide o hádzanársky tím, ktorý sa rozhodol pomáhať. No a akým spôsobom, to už prezradia moji dnešní hostia, ktorých vítam v štúdiu. Je to Jaroslav Holeša, prezident Slovenského zväzu hádzanej. Dobrý deň. Dobrý deň. A taktiež hráčka, ako bolo povedané, jedna z najlepších a najmladších, teda Olivia Ščípová, reprezentantka v hádzanej. Tak krásny deň. Tak sa poďme pozrieť na to, čo nás čaká. To je teda ten dôležitý termín. V piatok 27. septembra na Bratislavských Pasienkoch vypukne jedno dôležité podujatie. Tak nám ho bližšie približte, o čo konkrétne pôjde. Ako si už povedali, 27. septembra, tento piatok o 6. večer, bude medzištátny zápas medzi Slovenskom a Faerskými ostrovami. Obidva týmy sú v príprave na majstrovstvá Európy, ktoré sa uskutočnia v novembri, koncom novembra tohto roka v Rakúsku, Maďarsku a vo Švajčiarsku. Keďže ide o prípravný dvojzápas, tak sme sa rozhodli, že jeden zápas odohráme pred divákmi v hale na Pasienkoch a druhý zápas bude na druhý deň v sobotu za zavretými dvermi v Bionixe v Šamoríne. My už sme mali dlhšie v hlave taký projekt, že by sme radi spojili hádzanú, náš reprezentačný tým žien, s nejakou charitatívnou akciou alebo s nejakou väčšou myšlienkou. My máme aj slogan nášho zväzu, je hádzaná viac ako šport. Preto sme si povedali, jednak veľa našich ľudí, známych rodín sa stretlo s nepríjemnou vecou, ako rakovina určite je, tak sme si povedali, že by sme skúsili využiť aj šport a toto podujatie na takú kvázi ukázať, že aj prevencia proti rakovine je veľmi dôležitá vec. Jedná sa o ženský tím, takže preto sme zvolili názov toho projektu Hádzaná pre život. Dievčatá budú hrať v ružových dresoch, keďže 1. októbra sa začína tzv. Ružový október, čo je mesiac boja proti rakovine prsníka. Takže to je okrem toho športového zážitku, chceme v podstate prispieť aj na dobrú vec a to poukázať na ten problém rakoviny, o ktorom každý vie, ale stále sa o tom hovoríme a myslím, že čím viac o tom budeme hovoriť a poukazovať, že tá prevencia pre ženy je dôležitá, tým to bude len lepšie. Mm-hmm. Napadá mi, či teda aj súperi vedia, akým spôsobom bude tento prvý zápas prebiehať, že to bude mať taký iný rozmer a trošku aj iný charakter ako len súťažný. A myslím, že zatiaľ nie, oni v podstate prídu, myslím, vo štvrtok, dievčatá z Faerských ostrov, to sú vikingské ženy, ale myslím, že to je rakovina, je celosvetový problém a tieto charitatívne zápasy sa v Európe a po celom svete normálne hrajú, takže myslím, že oni to privítajú a radi sa zúčastnia takéhoto eventu. Mm-hmm. Ako to vnímaš ty, Oli, tvojimi teda očami? Tak z môjho pohľadu, tak ako bolo spomenuté, vo svete je to normálna vec, takéto benefičné zápasy a charitatívne, tak sme veľmi radi ako družstvo, že aj my môžeme byť takouto súčasťou a vlastne odprezentovať aj na Slovensku niečo takéto a dať do povedomia aj to, že je to problém v dnešnom svete a že tie čísla sú naozaj alarmujúce a vysoké, tak chceme poukázať ľuďom, že treba na to dávať pozor a aby sa aj prišli pozrieť na náš zápas. Mm-hmm. Už sme čo to povedali, že ako možno tá hlavná myšlienka vznikla, že to tam bolo teda už dlhšie, že tá hádzana chcela byť teda len viac ako ten šport. Poďme aj k tomu motu, možno ktorým som ja začala, teda ako súvisí s tou našou témou a teda akým spôsobom ste k nemu možno prišli. My sme v podstate tým, že my ten šport robíme roky a chceli sme urobiť takú väčšiu akciu ako športov, čiže spojiť aj spoločenskú stránku aj s tou charitatívnou, tak sme poprosili Evičku Novotovú-Verešovú, aby nám trošku s tým pomohla. S týmto eventom dala nás dokopy s pánom Dolinským, primárom Národného onkologického ústavu, zároveň aj človekom, ktorý vedie Združenie priateľov onkologického ústavu a tak sme sa spoločne nejak zamysleli a vymysleli sme v podstate tento event, ako by mal prebiehať a na čo by sme chceli tie prostriedky, ktoré sú získané, použiť. To je jedna vec, ale na druhej sme chceli aj využiť odborníkov z onkologického ústava, prišli medzi naše dievčatá, trošku im zajtra, myslím, je tá návšteva. Odborníčky z onkologického ústava by im povedala niečo o samovyšetrení prsníkov a takýchto vecí, o ktorých ja nič neviem, ale sú to naozaj témy, ktoré sa nás dotýkajú, prosím, sú našim manželiek alebo dcer, takže každý by sa mal snažiť nejak prispieť tomu, aby naozaj nezanedbal, lebo vyzerá, že toto je presne ten typ rakoviny, kde tá prevencia je veľkým takým veľkou pomockou pre ďalší vývoj. Radšej sa báť, ako sa zláknúť, ako sa hovorí. Mm-hmm. Aká bola reakcia, keď prišiel vlastne klub s touto ideou a teda oslovil Národný onkologický ústav na tú spoluprácu?
A musím povedať, že veľmi, veľmi dobrá reakcia bola od pána Dolinského. My sme pôvodne mali názov toho projektu Boj hádzana proti rakovine. Mm-hmm. Trošku taký športový. A my sme sa nehali inšpirovať. Oni majú podobnú spoluprácu s kultúrnou obcou. V podstate, takže hádzana pre život je názov, ktorý v podstate vznikol u pána Dolinského. My sme sa ním inšpirovali. Je to skôr taká pozitívna vec. Chceme urobiť niečo pre život, aby sme tu nadalej boli všetci spolu a v zdraví. Takže my sa naozaj na tú spoluprácu tešíme. Povedali sme si, že toto nebude posledný spoločný event, že by sme radi tú spoluprácu potiahli aj ďalej, takže uvidíme, čo nám ešte budúcnosť prinesie. Už sme niečo načrtli, ale pozrieme sa teda bližšie, že v čom bude vlastne ten charitatívny rozmer spočívať, teda tie finančné prostriedky, či vieme už možno na čo by mali ísť potom za to vyzbierané vlastne podujatie, že čo je teda cieľom, okrem toho, že samozrejme šíriť tú prevenciu aj takto slovne a teda ako chceme podporiť potom v konečnom dôsledku týmto podujatím ľudí. Toto je v podstate vec, ktorá v podstate ide za Združením priateľov Národného onkologického ústavu. My sa skôr, oni sami hovoria, že majú veľmi veľa projektov, na ktoré by to chceli použiť. Primárne sa teraz bavíme síce o rakovine prsníka alebo prevencii. Proti rakovine prsníka my sme sa s nimi bavili aj o inom druhu rakoviny, čo je HPV vírus, rakovina krčka maternice, keďže v našom zväze je viac ako 4000 dievčat a žien a viem, že to očkovanie v podstate je 99% na spôsob, ako predísť HPV vírusu u žien. Takže to je ďalšia nejaká spoločná vec, spoločná osveta, ktorú by sme chceli šíriť. Takže tých projektov tam budem viacej, ale to pán Dolinský by vedel určite o tom povedať výrazne viac. Aby sme aj k športovkyniam premostili s touto aj zdravotníckou tému, tak ako to vyzerá u vás v klube? Vlastne zaujímajú sa ženy aj športovkyni, ktoré majú veľa toho, teda aj športu, súkromného života, tak ďalej, tiež o túto problematiku? Tak osobne som sa ešte nestretla s takýmto vyšetrením a budem veľmi rada, ak by som dostala viac informácií zajtra, keďže máme takéto posedenie s pani doktorkou, tak určite budeme všetky babi radi, že budeme o tom vedieť viac a určite do budúcna si dávať pozor na to a absolvovať určite aj nejaké vyšetrenia. Uhum. Tak sa pozrime ešte teda, čo možno predchádza tomu samotnému dňu, ktorý si potom opíšeme nadrobno, že teda aké prehliadky možno, alebo taký poviem sprievodný program, čaká hráčky v rámci tejto akcie, prípadne aj verejnosť, ak by sa mohla ísť na to pozrieť. V podstate ten program je štandardný pri tých našich reprezentačných tímoch. Oni sa stretajú vždycky 7 dní pred tým zápasom. Majú ten program už v podstate, je to taký stereotyp. Táto akcia je trošku z toho vytrhne. Zajtra majú posedenie s expertom z Národného onkologického ústavu ohľadom týchto vecí, kde sa budú baviť možno aj o ďalších vyšetreniach, že niektoré hráčky by mali záujem postúpiť nejaké iné vyšetrenia alebo do budúcna urobiť niečo pre seba. Podstatný je v podstate ten piatok 27.9. My v podstate športu halu na Pasienkoch budeme mať od 12. hodiny otvorenú, lebo predchádzajú tomu dva zápasy našeho kadeckého tímu, čo sú dievčatá do 16 rokov, ktoré budú hrať proti Slovinkám o 14. hodine a potom o 16. našej juniorky proti Slovinkám takisto. Vonku máme pripravenú fanzónu pre tých najmenších a vnútri máme spolupráci našich partnerov aj také stánky, kde takisto bude prebiehať osveta k prevencii proti rakovine prsníka. A vo vnútri máme pripravený program. Čiže ten zápas bude trošku iný aj tým, že ten program je taký širší. Bude tam DJ, ktorý v podstate bude hrať stále. A okrem toho klasického nástupu, ktorý pri medzištátnych zápasoch je hymna a tieto ďalšie veci, tak vystúpi Myself, potom Martinka Schindlerová a sprievodcom toho celého programu bude samozvaný. Takže tešíme sa na to veľmi a verím, že pre fanúšikov vytvoríme taký nezabudnutelný zážitok. Mm-hmm. Hráčky teda nastúpia presne v týchto dresoch, ktoré tí, čo pozerajú, majú možnosť vidieť rúžových, tak ako tešíš sa aj na túto možnosť zmenu, alebo teda ako vnímaš rúžovú farbu, bude tak šťastná? Verím, že môžem povedať za všetky baby, že sme sa veľmi potešili tejto farbe, aj keď sme mali možnosť sa fotiť včera, tak musíme povedať, že sme boli nadšené a by sme si možno prijali takéto dresy aj do budúcna. Aký názor má na to prezident? Nie je to vylúčené? My tradične sme hrávali v národných farbách, čiže my máme tri sady, vždycky pripravené bielu, modrú a červenú, ale
vymysleli sme si tieto rúžové dresy, ja musím povedať, že sú naozaj pekné, takže vyzerá, že ich zaradíme do toho nášho oficiálneho balíčku dresov. Takže je možné, že sa aj v týchto rúžových dresoch predstavíme potom na majstrovstvách Európy v nejakom zápase. Mm-hmm. Ak uvidíme, ako dievčatá budú reagovať aj športovým výkonom, okrem toho, že sa im to páči, tak verím, že v tom aj budú dobre hrať a prinesiem im šťastie. A nebraníme sa tomu, lebo naozaj ten svet trošku ide ďalej, tie farby vo svete módy, čo viete, vy dve lepšie ako ja, sú teraz také pestrejšie, ten svet je taký pestrejší, takže biela, modrá, červená sú naše národné farby, ale ak to raz za čas obzvlášnime nejakou inou farbou, tak myslím, že nikto nebude proti. Už sme spomenuli teda známe mená, ktoré sa taktiež na akcii zúčastnia, tak vlastne možno prečo tento výber a či sú nejakým spôsobom spätí aj s hádzanou, možno pre zaujímavosť, aké boli ich reakcia a predpokladáme taktiež, že vlastne robia to v rámci tej charity, že chcú vlastne podporiť toto podujatie. Ako som spomínal, pomáha nám v tomto naša ambasadorka Evička Novotová-Verešová a rovnako my dlhšie spolupracujeme s influencerom Berginom, ktorý aj s dievčatami natáča rôzne videá pre sociálne siete a on nám pomohol, v podstate obidvaja nám pomohli s týmito vystupujúcimi, ktorým sme naozaj veľmi vďační za to, že nám pomôžu túto akciu spestriť a určite prilákajú aj svojich fanúšikov na tento event. Možno ste sa, lebo sme sa aj rozprávali, v akom zložení by ste prišli a tak ďalej, možno ste sa aj zaujímali o túto problematiku, vlastne čo sa rakoviny týka, že koľko ľudí žien trpí na Slovensku možno touto chorobou, vlastne do akej miery je dôležitá tá prevencia, či možno vnímate práve nedostatok prevencie a aj to bol jeden z dôvodov, prečo vlastne ste to chceli posunúť do popredia, zaoberali ste sa touto témou nejako širšie aj vy ako vo svojom súkromí? Ako som už naznačil, my naozaj hlavne po covide veľa našich známych alebo mojich rovesníkov aj na pôde nášho Slovenského zväzu hádzanej sme prišli o niektorých ľudí, ktorí vinou rakoviny v podstate nás opustili predčasne. Takže niekedy naozaj je to veľmi dôležitá vec. Človek sa o seba nestará v tom zóne a dostane sa do takého štádia, keď už naozaj veľmi, veľmi ťažké liečiť. My keď sme aj s pánom Dolinským debatovali a čo tam budú zajtra o tom počuť, naozaj veľké množstvo rakoviny je o tom, že to zanedbáte, že si nevšimáte tie signály tela. A keď príjete k lekárovi, tak už je to veľmi neskoro, aby vám pomohli a už naozaj tie liečby sú drastické a niekedy to vyjde, niekedy to nevyjde. Takže to bol taký prvý impuls. A my sme mali aj v podstate tlačovú konferenciu a tam boli zástupcovia Národného onkologického ústavu. Oni keď hovoria o tom ochorení, tak nie je to príjemné počúvať. Ale možno lepšie ľuďom naozaj povedať pravdu do očí. Lebo ľudia väčšinou radi klamú, radi si to prispôsobujú, aj svoj stav povedia, že sa cítia dobre, aj keď to tak nie je. Takže nebáť sa, treba ísť k lekárovi, treba sa pozorovať. Netreba byť hypochonder, ako sa hovorí, ale netreba to zase preháňať a tváriť sa ako hrdina. Tak o tom podujatí sme už teda, myslím, povedali to podstatné, možno čo sme mali, tak sa posuňme aj na tú druhú časť, teda čo sa bude diať aj po ňom, a teda kde vás čakajú zápasy, možno ako sa cítite ako hráčky pripravené aj pred tým prvým zápasom a čo vás vlastne teraz čaká, aké štáty, kde sa bude hrať, ako vás môžu ľudia sledovať a podporovať. Takže naše vyvrcholenie je na prelome novembra a decembra, čo je majstrovstvá Európy. My budeme hrať v Rakúsku, v Innsbrucku a hrá sa aj v ostatných štátoch, čo je Maďarsko a Švajčiarsko. Predtým budeme absolvovať, teraz máme prvý zraz, kde budeme absolvovať tie dva zápasy proti Faerským ostrovom. Ďalší zraz sa bude konať na východe Slovenska, odtiaľ pôjdeme vlastne do Rumunska na prípravný turnaj. A ďalší zraz budeme tiež absolvovať a tam budeme hrať dva medzištátne zápasy proti Maďarsku. Uh-huh. Ako to vnímate vy ako prezident, toto, čo nás vlastne celé čaká? Dievčatá sú dostatočne pripravené? Akým spôsobom možno vstupujete na tieto podujatia, do zápasov? My sa na to veľmi tešíme, lebo v podstate sa ženská reprezentácia vracia na majstrovstvá Európy po viac ako 10 rokoch, takže nie je to každoročná záležitosť, že by sme boli na tých podujatiach. Ten tím je veľmi mladý, je po takej generačnej výmene. Už sa tam začína prejavovať dvojročná práca nášho španielského kormidelníka, pána Dueňasa. A naozaj
tie dievčatá nám rastú. Oli je jeden z príkladov tých mladých tvári v reprezentácii, ale naozaj už stabilnou súčasťou. Máme veľa dievčat, ktoré sú bohužiaľ aj zranené. My sme si vytvorili taký cyklus štvoročný, ktorý by sme chceli splniť a s dievčatami budeme o tom ešte hovoriť. Ale tie majstrovstvá Európy sú takým prvým krokom. My máme pomerne ťažkú skupinu v tom Innsbrucku. Stretneme sa postupne s Rakúskom, čo je domáci usporiadateľský tím. Následne hráme so Slovinskom, čo je krajina, čo je účastník olympijských hier, ktoré skončili pred mesiacom v Paríži. A na záver nás čakajú olympijské víťazky z Norska. Takže čo je pre nás dobre, v ani jednom tom stretnutí nebudeme favoritom, takže ten psychický tlak na dievčatá nebude až taký veľký a verím, že tam ukážeme našu takú pozitívnu tvár a niečo sa nám podarí tam uhrať. Čo to skôr môžu prekvapiť? Presne tak, lebo slovenské týmy alebo slovenskí športovci väčšinou, keď sme favoriti, tak veľký tlak? Ten tlak väčšinou nezvládneme. Čiže keď ideme z tej zadnej pozície, tak nám to vyhovuje viacej. Ako to máš, Oli, s tým tlakom, ktorý spomíname, so stresom? A otázka ďalšia, možno ktorý štát alebo teda kádr tebe bude robiť najväčšie tie problémy, že budeš mať teda pred ním rešpekt? Tak s tým tlakom a stresom je to troška náročnejšie, predsa som ešte patrím k tým mladším, ale postupne sa zaučím aj od tých starších a verím, že do budúcna to bude lepšie a lepšie každým zápasom, tréningom. A verím, že aj túto možnosť, ktorú máme, že sme sa prebojovali na tie majstrovstvá Európy, nám v tom ešte viac pomôžu, keďže nastala tá generačná obmena, že dostaneme príležitosť ako mladé hráčky sa ukázať a možno aj do budúcna niekam sa dostať do zahraničia. No a ktorý je teda ten rešpekt, že vzbudzuje pre teba z tej tabulky, ktorú momentálne vymenoval pán Holeša? Tak vo mne rešpekt vzbudzujú všetky týmy, keďže v Európe naozaj tá hádzaná išla veľmi vysoko a s každým superom to bude náročné. No možno nejaké rituály, alebo ako bojuješ s tou trémou? Máš nejaké vyslovenie svoje ticho, meditáciu, rituál, ktorý neporušíš, že sa musíš vždy uskutočniť pred tým zápasom? Čo to je? Tak určite celý deň sa nesie v takom rituáli. Mám rada taký kľudný deň, kedy je všetko pekne naplánované podľa toho, ako máme zápas, či je skorej alebo neskôr. A tie svoje rituály, ktoré robím sama pre seba, si asi nechám v súkromí a aby vlastne mohli účinkovať pred tým zápasom lepšie. Dobre, tak myslím, že teda asi teda diváci by hádam mali mať tie základné informácie. V ten piatok ešte teda zopakujeme, kedy oni môžu konkrétne prísť. Od tej 12. sa otvárajú tie brány. Uh-huh. Je to teda pre nich aj odvtedy otvorené, kedy bude tá najzaujímavejšia časť. A neviem, či sme povedali, kedy sa bude konať teda ten hlavný zápas vlastne medzi dievčatami našimi a dievčatami na Svajerských ostrovoch. Tak ten hlavný zápas alebo ten zlatý klient z večera začína o 18. hodine, ale je dobre byť tam trošku predtým, lebo ako som povedal, je tam pripravený nejaký program. Ten nástup je tradičný aj so štátnymi hymnami, takže najneskôr by som tam bol určite o 17:30, aby som nič nezmeškal, ale ako sme sa bavili aj predtým, sú tam dva zápasy, ktoré začínajú už od 14. o 16. To sú naše kadetské dievčatá plus juniorky, ktoré nastúpia proti Slovinkám. No a potom o tej 18. sa tešíme na to, že ten zápas naozaj bude veľmi pekný. Vraciame sa v podstate do športovej haly na Pasienko, ktorá sa zrekonštruovala. 6 až 7 rokov sa v nej hádzaná nehrala. V podstate tento rok ju otvorili basketbalisti Interu a my sa tam budeme, rovnako sa tam, myslím, hral už aj volejbal a my sa teda vraciame po 7 rokoch. Takže aj tí starší fanúškovia hádzanej v Bratislave, ktorí chodili do tej haly, tak sa môžu prísť aj na tú vynovenú halu pozrieť, ktorej verím, že budeme úspešní. Same také magické momenty sa viažu k tomuto dňu, takže verím tomu, že vám to dobre dopadne, to vám aj teda prajem a určite moja otázka znie, že ste natoľko nadšení, že určite, keďže je to prvý, ale nebude to asi posledný ročník. Určite áno. My máme ten program tak plný, že pri kvalifikačných zápasoch sa nám takéto eventy ťažko robia, čiže budeme sa snažiť tieto medzery, ktoré máme, lebo my máme k dispozícii v tom roku pre reprezentáciu len 5 týždňov. Z tých všetkých 56, myslím, teda neviem, koľko je týždňov v roku. Čiže my to sa snažíme využiť a presne toto je také okno, ktoré by sa dalo využiť na podobné pomôcne eventy. Dobre, no a teda držím palce, nech to dobre dopadne a ďakujem za dnešný rozhovor, že ste prijali pozvanie obidvaja. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne.
Ak chcete byť súčasťou peknej akcie zameranej na boj proti rakovine prsníka, určite si pozrite tento podcast JOJ24. V ňom sme vám o tomto povedali niečo viac.